What the hell is going on here? Po Slovakia-ringu, našom jedinom pretekárskom okruhu, už jazdilo všeličo, ale také monštrá ešte nie. Prvýkrát na Slovensku sa idú majstrovstvá Európy v pretekoch ťahačov. My sme sa prišli pozrieť a nasať trošku tej atmosféry v Depe. Európsky šampionát je prvou ligou v pretekoch nákladných aut a zároveň jednou z najnetradičnejších disciplín motoristického športu. Sezóna obsahuje 9 podujatí, pričom Slovakia-ring sa dostal do spoločnosti takých svetoznámych tratí ako Nürburgring, Le Mans alebo Jarama. Podoba s ťahačmi, aké poznáme z našich ciest, je čisto náhodná. Toto je plnohodnotný pretekársky špeciál, aj ten koník na pripojenie návesu je len maketa. Motor kvôli lepšiemu rozloženiu hmotnosti posunuli viac za prednú nápravu. Je to 6-valec, naftový, preplňaný s objemom 10 litrov a výkonom nejakých 736 kW, 1000 koní. Najvyšší krútiaci moment 5000 Nm. Prevodovka vychádza zo sériovej výroby, má až 16 stupňov, 8 veľkých, 8 malých, ale jazdci reálne tu na Slovakia-ringu využívajú tak 3-4. Všimnite si kinematiku prednej nápravy, tá sa tiež zásadne líši od sériových aut. Brzdy obrovské kotúčové, chladené vodou, majú čo robiť, pretože auto váži 5,3 tony. Tu je ukazovateľ tlaku turba, tu rýchlomer a toto je prístrojový panel s otáčkomerom. Vysvetľuje mi Andrej Kurzim, pilot ťahača Mercedes-Benz so štartovým číslom 42. Pretože spätné zrkadlá sú veľmi malé, používam kameru a displej, aby som videl všetko za sebou. Brzdový pedál je zdvojený, takže sa dá ovládať ľavou aj pravou nohou. Sme tu prvý raz, takže uvidíme, čo nás čaká, dodáva Andrej Kurzim a ide sa pripravovať na druhú časť voľného tréningu. Ja sa ďalej prechádzam Depom a stretávam jedinú ženu v štartovom poli, Nemku Štefany Halmovú. Zaujíma ma, aké to je jazdiť s ťahačom po okruhu a ako sa k tomu vlastne dostala. Štefi odpovedá bez zaváhania. Áno, jasné, páči sa mi to. Je to úplne iné v porovnaní s cestovnými autami. Ťahač je veľký a ťažký, musíš si na trati vydobiť svoje miesto a jazdiť trochu inú stopu ako obyčajne. Presne to je na jazdení s ťahačmi vzrušujúce a veľmi sa mi to páči. Keď som mala 10 rokov, začala som s motokárami. V 16 som prešla k monopostom na nejaké 3 alebo 4 roky. Tie som neskôr vymenila za cestovné autá a od roku 2011 jazdím preteky ťahačov. Pri pohľade na vysoký nákladiak ma zaujíma jediné, aký stabilný je pri vysokých rýchlostiach na okruhu. Štefi hovorí, že ani ona si nebola spočiatku istá, ale auto je vraj naozaj stabilné. No a potom to prišlo. Ponuka, aká sa neodmieta. Vyskúšať si jazdu v pretekárskom ťahači, hoci len, a to dávam do úvodzoviek, v pozícii spolujazdca. Štefi sa s tým ťažkým trakom hrala, ako keby to bola ľahučká Mazda MX-5. Pekne si tak zľahka driftila, ten posed za volantom je na míle vzdialený klasickým nákladným autám, to je ako skoro vo Formuli 1. Takisto som bol prekvapený, že na viacerých rovinkách začala tak ako keby vrkať. Čo sa deje? A až potom som sa pozrel na rýchlomer a zistil som, že to už je obmedzovač rýchlosti, lebo maximálna rýchlosť je obmedzená na 160 km za hodinu. Pocit spružnosti nie je nejaký závratný, skôr ma prekvapili brzdy a ako tá vysoká sviňa vie zatáčať. Jeden pretekársky víkend obsahuje až 4 samostatné preteky, takže diváci naozaj majú čo pozerať. Štart je vždy letmý, no človek aj tak len neveriacky krúti hlavou, keď vidí 15 rozbehnutých ťahačov rútiacich sa do prvej zákruty. Najviac majstrovských bodov si zo Slovenska odviezol Maďar Norbert Kiš na Mercedese,
ktorý dvakrát vyhral a raz skončil tretí. Darilo sa aj mojej sprievodkyni svetom rýchlych ťahačov. Štefány Halmová predviedla v druhých nedeľňajších pretekoch fantastický štart. Veľmi rýchlo sa ujala vedenia a prvé miesto si postrážila až do cieľa. Gratulujem a ešte raz ďakujem.